Ako informovala spoločnosť stredoslovenská distribučná, počas niektorých aprílových dní bude časti domácnosti a odberatelia v meste Martin bez dodávok elektrickej energie. Dôvodom sú kontroly, údržba a opravy príslušných trafostaníc. Vo štvrtok 8. apríla naplánovala naša spoločnosť odstavku elektriny v Martine v časti Košúpy. V čase od 7.30 do 14.30 zostane bez elektriny približne 260 odberných miest. Dôvodom je kontrola a údržba trafostanice spojená s menšími opravami. Prerušenie dodávky elektriny je naplánované aj na štvrtok 15. apríla v Jahodníkoch. Od 7.30 do 15.30 bude bez prúdu 130 odberných miest. Ďalšia odstavka v meskej časti Jahodníky je v pláne 20. apríla. Bude sa však týkať iných ulic. V čase od 7.15 do 17.30 nepôjde elektrína v 170 domácnostiach. Dôvodom sú práce spojené s pripojením novej trafostanice. Bez elektriny bude čiastočne aj mestská časť stred, a to v dňoch 10., 15. a 20. apríla, priekopa 20. a 22. apríla a zaturčie 29. apríla. K rozsiahlejším obmedzeniam dodávok elektrickej energie sa nevinie ani mestská časť podháj, a to 23. apríla. Pocíti takmer 600 odberných miest, a to v čase od 8.00 do 14.30. Príčinou bude kontrola a údržba trafostanice. 29. apríla prebehne väčšia odstávka elektriny aj v mestských častiach Podhaj a podstráne stráne hole. V čase od 7.30 do 16.30 nepôjde elektrina na takmer 600 odberných miestach. Dôvodom odstávky bude oprava vzdušného vedenia vysokého napätia, konkrétne oprava vodiča a narovnávanie vychýleného stĺpa. Vo všetkých prípadoch platí, že ak sa počas prác nevyskytnú žiadne nečakané komplikácie, odstávky môžu skončiť oveľa skôr ako v avizovanom čase. Z dôvodu bezpečnosti našich pracovníkov, ale aj kvôli ochrane distribučnej siete sa tieto práce musia vykonávať v beznapeťovom stave. Všetkých dotknutých odberateľov preto prosíme o trpezlivosť a prípravu na odstávky. Všetkým odberateľom dávame tiež do pozornosti aj možnosť skontrolovať si, či sa plánované odstávky týkajú aj ich odberného miesta. Aktuálne informácie o prerušení dodávok elektrickej energie je možné nájsť na webovej stránke www.ssd.sk. Takisto je tu možnosť zadarmo sa zaregistrovať do systému, ktorý upozorňuje odberateľov na plánované odstávky priamo cez SMS alebo e-mail s niekoľkotýžňovým predstihom.